Eduard Chmelár opäť nemilosrdne pomenúva veci pravým menom. Vo svojej najnovšej analýze nastavuje zrkadlo slovenskej politike bez prikrášlení, bez marketingových pozlátok, bez ohľadu na to, koho sa to dotkne. Vypočujte si slová Chmelára. Aj keď sú prieskumy verejnej mienky často manipulatívne, dlhodobé trendy sa ignorovať nedajú. Najnovšie čísla agentúry NMS by mali koalíciu znepokojiť. PS má 24,8%, Smer len 17,9%. Vládnym stranám nepomohla ani novelizácia ústavy, rozdiel sa zväčšuje a nie je to len štatistická chyba. Hlavným problémom však nie je len 7% náskok PS, ale že koaličné strany pôsobia, ako by o výhru ani nestáli. Slovenská politika sa zredukovala na hejtovanie a diskreditáciu, odbornosť je nahrádzaná influencermi, ktorí majú z nepopulárnych ministrov urobiť cool chlapíkov, ale štát sa nedá riadiť ako profil na Instagrame. Bez kvalifikovaných ľudí sa moc udržať nedá. Áno, v Česku je príkladom manažérskeho prístupu s dôrazom na odborníkov a kľúčové rezorty. Na Slovensku sa odborníci ignorujú, zdravotníctvo nie je premiérska téma a kritika sa chápe ako útok. Najväčší problém je, že vláda nedoručuje výsledky. Ľuďom sa žije horšie, sľuby sa neplnia a niektorí voliči sa cítia oklamaní. Dá sa to ešte chvíľu skrývať poukazovaním na neschopnú opozíciu, ale ľudia túžia po zmene. Predstava, že ju zabezpečí Republika, KDH alebo Zoroslav Kolár je ilúzia, no aj takáto ilúzia môže byť príťažlivá v krajine bez vízie. Sme na pokraji úpadku a nikto nemá reálny plán. Diskusie o budúcnosti sú nahradené hádkami o identitách a geopolitike, zatiaľ čo ekonomika, školstvo, zdravotníctvo či inovácie upadajú. Možno už niektorí rezignovali, ale aj prehra sa dá zvládnuť s odsťou. Ak sa politikom nepodarí zlepšiť život ľudí, voliči im odpustia. Neodpustia však, ak po nich ostane len arogancia, papalášizmus a prázdne gestá. Ešte je čas, ale láme sa to dnes. Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita, toto je Slovensko.